Čaute pozerači, dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa hlásim s pravidelným reportom. Dneska tak trošku netradične, nejdem do práce. Zostal som doma, lebo som musel. Ale dneska máme 4. júla a meniny oslavuje Prokop. A Prokopom prajeme všetko najlepšie a veľa zdravia, šťastia, veľa zdravia, šťastia. Idem. Dneska máme Medzinárodný deň boja proti chovu delfínom. Je to vlastne deň, kedy organizácia, ktorá sa zaoberá touto problematikou, bojuje proti chovu delfínom a chce poukázať, v akých zlých podmienkach sa chovajú za určitými účelmi. Čiže hashtag zachránte delfína, Willyho. To bola veľryba, alebo čo nie, Willy. Ja už neviem, čo to bolo. Nevadí, každopádne dneska vyzerá, že troška je poprší. Niečo sa to už chystá. A nebude tak asi teplo ako včera. Uvidíme. Čiže majte pekný deň a do pozretia, pozerači.